Takže zdravíme všetky hamburgerové deti. Tí, ktorí nás pozerajú, si určite všimli, že Vacha nahradil tento potetovaný pán, to je náš pán riaditeľ, s ktorým dnes budeme natáčať tento diel. A tento diel bude tak trošku špeciálny, pretože sa bude zniesť v veľmi aktuálnej téme. A to je konferencia, ktorú chystáme, nesie názov FMRS. Čo to je skratka, ja to vždy zabudnem. To je skratka Free Market Roadshow. A aby tento diel netrval minútu 15 sekúnd, iba ako pozvanka, tak sa ťa aj spýtam možno, že niečo viacej o tom evente, že vlastne ako nejak začal, aké sú jeho prvé kroky. Ja viem, že tie prvé kroky mierili aj práve tu do Bratislavy, prezident, tak nám o tom niečo porozprávaj. No, tí, ktorí poznajú Ines, tak vedia, že Ines nefunguje ako ostrovček v neprebádanom oceáne, ale sme takými synapsiami poprepájani s ďalšími think tankmi a organizáciami, ako sme my, po celom svete, teda nielen v Európe. A zhruba pred viac ako dekádou prišli ľudia z Austrian Economic Center vo Viedni s nápadom urobiť konferenčnú túr po celej Európe, ktorá by sa práve venovala vysvetľovaniu úlohy osobnej, ekonomickej, politickej slobody spoločnosti. Ono sa to celé spustilo tesne potom, ako vypukla ekonomická kríza, tá finančná, ekonomická, hospodárska kríza. A viac menej vtedy sme boli svedkami takých rôznych opatrení, ako bolo zvyšovanie zásahov štátu do hospodárstva, prijímali sa rôzne záchranné schémy, zvyšovali sa dane, zavádzali sa nové regulácie, zavádzali sa rôzne špeciálne a osobitné odvody. To myslím, že obdobie, keď vznikol aj Ines vlastne. To bolo, to už Ines fungovala zo pár ročkov. To je zo 11 rokov dozadu, čiže to už Ines fungovala asi 3-4 roky. No a teda táto konferencia vznikala ako reakcia na to, čo sme vtedy pozorovali zo strany štátov. A čo je dôležité je to, že vtedy tá prvá Free Market Roadshow sa organizovala v 4 mestách v Európe a popri teda Viedni bola jedným z tých prvých miest aj Bratislava. V súčasnosti sa tá konferencia organizuje už o viac ako 40 hlavných a veľkých mestách Európy, a teda nielen v Európe, ale aj na Kaukaze, na Blízkom východe, a minulý alebo predminulý rok sa táto konferencia rozšírila aj do Ameriky. No ja sa teraz možno že spýtam, že keď sme počuli tie detaily toho, že ako to vlastne vznikalo, čo za tým bolo, tak možno že nám približí, že na čo sa môžu tešiť diváci, ktorí určite prídu tento rok, že o čom bude vlastne tento rok tá konferencia. No skôr ako sa dostaneme k tomuto roku, tak možno poviem, že táto konferencia sa každý rok snaží reflektovať nejaké aktuálne spoločenské témy alebo aktuálne témy, ktoré sa preberajú v ekonomických, sociálnych a v rôznych iných diskurzoch. Napríklad minulý rok bola témou Free Market Roadshow boli hodnoty, teda to, že na akých hodnotách vlastne Európa vyrástla, na akých bola postavená a vďaka čomu vlastne Európa vďačí za svoje súčasné postavenie vo svete, teda sme jeden z najprosperujúcejších priestorov na svete, a to nie je náhoda samozrejme, to bolo vďaka tomu, že sme teda nejakým spôsobom mali takúto liberálnu demokraciu, že sme mali nízke dane, že tu bol teda slobodný trh, mohli sa pohybovať osoby, mohol sa pohybovať kapitál a podobne, a teda bola veľká miera konkurencie napríklad nielen v rámci štátov, ale aj medzi štátmi. A toto boli teda dôvody, prečo teda Európa je jeden z najkonkurencieschopnejších regiónov na celej Zemeguli. Toto bola teda téma minulý rok? To bola téma minulý rok. Ale ja si pamätám, že nejaké 2 roky dozadu bola samozrejme téma práve vzdielaná ekonomika, nové technológie, a ja som tam šaškoval. Behal s vŕtačkou. S vŕtačkou, čo bolo teda veľmi epic. Tak a čo bude tento rok? No tento rok si pripomíname 30 rokov od pádu socializmu. A takouto nosnou témou teda bude pripomenutie si tejto udalosti, a spolu s tým si budeme klásť spolu s rečníkmi otázku, že vlastne kde sa Európa nachádza. Má to taký podtitul, že Európa na križovatke, a budeme sa baviť o tom, aké sú možné scenáre budúceho vývoja a kam teda by sa Európa mala uberať a ako to teda s jej smerovaním vyzerá teraz. No takže hovorí, že sa budeme rozprávať, tak asi najdôležitejšie a čo najviac zaujíma divákov, že kto sa bude rozprávať, aké zaujímavé a zvučné mená z domácej aj zahraničnej scény tam budú? No na tejto konferencii je zaujímavé to, že tým, že je to taká, tak povedzme, putovná konferencia, ako som hovoril, tak sa to hýbe z mesta do mesta a za tie zhruba 2 mesiace to navštívi asi 40 miest,
tak na tejto konferencii vystúpi strašne veľa rečníkov, mnoho takých tých zahraničných spoza oceána vystúpi vo viacerých mestách a tento rok je v tom myslím zapojených nejakých 400 rečníkov celej tej Free Market Roadshow, teda je to obrovský projekt, je to jeden z najväčších konferenčných projektov vôbec. No a tento rok, tak ako aj po minulé roky, budeme mať okrem výborných domácich expertov aj množstvo zaujímavých zahraničných speakerov. A ja ich teda skúsim veľmi stručnosti predstaviť a poviem vám aj to, o čom zhruba budú rozprávať, aby ste mali predstavu, o čom sa tam bude diskutovať. Ja viem, že tam bude aj kolega Vlacho, miesto ktorého tu teraz si. Ten bude rozprávať o čom? Bude tam aj kolega Vlacho. Vlacho bude rozprávať o tom, že čo sa udialo za tých 30 rokov v slovenskom podnikateľskom prostredí a čo by sa malo diať v budúcnosti tak, aby sme mali dobre podnikateľské prostredie. Ale skôr ešte možno ako začnem s tými speakrami, tak skúsim veľmi zhruba načrtnúť, že aké budú témy tých panelov jednotlivých a potom teda sa dostaneme k tým rečníkom. Prvý panel sa bude volať práve podnikanie na Slovensku alebo v Európe 30 rokov od pádu socializmu. A pozrieme sa na to, aká je úloha podnikateľa v slovenskej spoločnosti, čo to vlastne znamená byť podnikateľom, ako sú vnímaní podnikatelia, prečo je to napríklad teda tak, že v Európe podľa prieskumov zhruba len tretina ľudí je ochotná začať podnikať a zobrať opraty vlastného života do vlastných rúk. A napríklad v Amerike je to viac ako polovica ľudí a v Číne sú to dokonca až dve tretiny ľudí, ktorí teda majú drive a ambíciu stať sa podnikateľmi. Pozrieme sa tiež na to, ako to vyzerá s reguláciou, respektíve s dereguláciou v Európe a na Slovensku. Pozrieme sa tiež na to, aká by mala byť, ale aká je úloha národných štátov v európskom priestore vo vzťahu k podnikaniu. A v tom druhom paneli jeho téma je Európa na križovatke. No a tam sa práve budeme baviť o tom, že ako, kam sa Európa posunula za uplynulých 30 rokov, respektíve hlavne aj od krízy, ktorú sme si pred chvíľkou spomínali, ktorá sa udiala pred viac ako dekádou. No a budeme sa baviť o takých veciach, ako sú napríklad rastúce verejné výdavky, štát sociálneho blahobytu, prečo si teraz, keď teda máme skúsenosť so socializmom a vieme, ako funguje centrálne plánovanie, to vieme teda aj teoreticky, ako nefunguje, to vieme aj teoreticky, ale teda máme už aj tú empíriu, že prečo si aj teraz po tých 30 rokoch vytvárame niečo ako národných šampiónov v podnikaní, v hospodárstve, prečo sa stále pretlačia taká tá retorika, že domáce si nedáme a cudzie nechceme. A teda hlavne je to, že aká by mala byť úloha štátu aj občana v spoločnosti. Takže mi príde, že to nebude také iba čisto ekonomické, ale zaujme to široké spektrum divákov. Určite, pretože ono, keď sa bavíme o slobode ako takej, tak to, nedá sa to redukovať iba na tie hospodárske a ekonomické veci, pretože ekonomovia vedia, že napríklad v oblasti inovácií sa nikdy nebavíme len o nejakých ekonomických inováciách alebo technologických inováciách, ale napríklad aj o sociálnych inováciách. A práve aj v tejto oblasti vieme, že viac trhu, menej štátu je práve to, čo je to fertilné prostredie pre to, aby vznikali nové iniciatívy, nové riešenia sociálnych problémov a podobne. Tak poďme asi k tým menám už. Poďme k tým menám. Budeme tam mať viac ako polovicu rečníkov buď spoza oceána, alebo zo západných krajín. Takým u nás asi najznámejším rečníkom je John Fund, ktorý pracuje pre Fox News Channel, on je taký ten National Affair columnist. On bude rozprávať o tom, že čo v Európe pozorujeme nárast populizmu, bude takisto rozprávať o vzťahu populizmu a verejných financií a rôznych ekonomických záležitostí. Ďalším speakerom bude takisto na Slovensku pomerne známy Dan Mitchell, ktorý pochádza z jedného z najslavnejších free market inštitútov na svete, z Cato Institute. V súčasnosti je aj vedie Centrum pre slobodu a prosperitu. On práve bude rozprávať o tom, že prečo sa tá západná Európa, alebo respektíve Európa ako taká, zase začína posúvať smerom nechcem to priamo povedať, k socializmu, ale k takému silnejšiemu štátu, k viac reguláciám, k obmedzovaniu povedzme ekonomických alebo osobných slobôd jednotlivca a podobne. Ďalším rečníkom bude Nicholas Harris, ktorý pracuje pre JTI v Ženeve. On sa bude venovať témam, ako je regulácia
a hlavne teda regulácia značiek a o tom, aké dopady majú rôzne regulačné nápady a mechanizmy na podnikanie ako také. Značiek, to myslíš ako dopravných značiek? Alebo... Nemyslím dopravných, myslím brandov. IP, intelektuálne vlastníctvo a takéto podobné veci. IP, intelektuálne vlastníctvo, ale napríklad aj on je z tabakovej firmy a bude teda hovoriť napríklad o tom, aké dopady môže mať plain packaging a podobné nápady na, na podnikanie ako také. Ďalším speakerom bude Richard Teether, ktorý učí právo na Bournemouth University. On bude rozprávať o daniach, on bude rozprávať o firemných daniach a bude rozprávať o úlohe daňovej konkurencie, bude rozprávať o daňových rajoch a podobne. On je v tomto veľmi dobrý a veľmi známy, takže jeho sa určite oplatí prísť vypočuť si. Ďalším zahraničným rečníkom bude Terry Anker, on je investor a konzultant a on bude práve rozprávať o slobode a vzťahu slobody s prosperitou a bude takisto uvádzať nejaké aktuálne príklady toho, kde teda je, prečo kde je viac slobody, tam je viac prosperity, je tam rýchlejší ekonomický rozvoj, rýchlejšie tam rastú platy a rýchlejšie tam rastú a vyvíjajú sa inovácie práve v ekonomickej aj sociálnej oblasti. A potom tam budeme mať slovenský rečník, okrem spomínaný superstar nášho Vlacha. Tam bude účinkovať napríklad Jan Oravec, ktorý je prezidentom Združenia podnikateľov Slovenska a takisto je viceprezidentom Republikovej únie zamestnávateľov, ktorý sa dlhodobo venuje podnikateľskému prostrediu na Slovensku a bude práve hovoriť o tom, ako sa podniká na Slovensku, aké je postavenie Slovenska na tej globálnej mape investorov a podnikateľov, čo treba zlepšovať, čo treba zhoršovať, asi netreba nič, ale teda ako to vlastne na Slovensku vyzerá po tých 30 rokoch od pádu socializmu. No a ešte tam máme Petra Gondu, na toho nemôžeme zabudnúť, pretože z Konzervatívneho inštitútu, pretože on príde z časti odprezentovať výsledky svojho dlhodobého výskumu, na ktorom teda pracuje s mnohými výskumníkmi, ktorý sa týka fungovania hospodárstva v časoch socializmu. Aké mali efekty napríklad také veci, ako bola monopolizácia produktov, ako vlastne vyzerá takéto socialistické plánovanie a teda bude ukazovať príklady, ako to nefunguje a bude samozrejme hovoriť o tom, prečo to nefunguje. Ja osobne sa najviac teším práve na túto poslednú tému a posledného rečníka. Ja sa na to tiež veľmi teším a to z toho dôvodu, že o tom socializme sa veľa hovorí a teda všetci majú buď nejaký spomienkový optimizmus alebo nejaký spomienkový pesimizmus, ale je málo takých uchopiteľných dát a čísel, na ktorých sa to dá absolútne jasne, exaktne ukázať a o ktoré sa dá aj v argumentácii oprieť. Možno, že by si teraz ešte mohol na záver povedať, že vlastne ako bude prebiehať tá konferencia, že to nebude taká tá klasická konferencia, kde jeden rečník má hodinu na to, aby uspal svojich divákov, ale že bude to trošku iné. Hej, no táto konferencia je presne teda iná ako všetky ostatné konferencie. Ak ste zvyknutí na to, že si chodíte na konferenciu pospať, tak v tomto prípade sa radšej vyspíte doma, lebo táto konferencia je práve známa svojím dynamickým formátom. Všetci rečníci majú cca 15 minút na odprezentovanie svojej tézy a potom bude veľký priestor poskytnutý publiku, ktorý sa môže pýtať rečníkov svoje otázky. Dobrá konferencia je to aj preto, lebo tu sa o slovo nehlásite a teda je aj pre takých tých hamblivejších alebo introvertnejších návštevníkov konferencií. Existuje taká apka Slido a práve cez tú aplikáciu sa všetci účastníci tejto konferencie budú môcť pýtať svoje otázky teda priamo cez svoj mobil. Tie otázky budú zobrazené na jednom samostatnom skríne a vy dokonca môžete na svojich mobiloch hlasovať za jednotlivé otázky, aby ste to nejako prioritizovali. Že ktoré ja si myslím, že teraz podceňujem už našich divákov, že všetci toto poznajú a vedia, ale práve tá dynamickosť sa mne sa najviac páči, že má keby rečník obmedzený čas, že nemôže tak veľa sa rozkecavať, proste musí povedať, čo chce za 15 minút a koniec. Áno, áno. No a ešte čo je ešte dôležité je to, že a teda bude to konferencia, ktorá bude v anglickom a slovenskom jazyku, ale je to samozrejme aj pre tých, ktorí povedzme v tej angličtine sa necítia byť úplne doma, lebo budeme mať zabezpečené simultánne tlmočenie a teda pri vstupe dostanete takú tú staničku so slúchadlami a určite vám nič neunikne, určite budete všetkému rozumieť. No teraz určite sa všetci pýtajú za monitorom, že wow, ako sa tam môžem dostať, koľko to všetko bude stáť a či si to môžem dovoliť? No, vďaka našim donorom, ktorí sú uvedení na stránke podujatia, je vstup na túto konferenciu bezplatný.
To je prvá dôležitá informácia. Druhá dôležitá informácia je to, že to neznamená, že tam prídete a dostanete sa dovnútra, musíte sa registrovať. A tá registrácia prebieha na stránke inss.sk/FMRS, to je skratka Free Market Roadshow. My to dáme aj do linku. Bude to určite, možno aj vo videu a určite v popise pod videom. A teda na tejto stránke nájdete nielen ten registračný formulár, ktorý je super, super jednoduchý, ale nájdete tam aj viac informácií o konferencii, viac informácií o rečníkoch, môžete si prečítať ich životopisy, a môžete si prečítať detailný harmonogram toho podujatia a vlastne nájdete tam vlastne všetko, čo si rozprával. Všetko dôležité. Všetko, čo si rozprával, tam si môžu ešte raz prečítať, ak im bolo málo. A ešte som chcel niečo povedať, ale zabudol som čo. Ja aj vlastne podali sme dátum, myslím, že. Dátum bude budúcu stredu, 10. apríla. Samotný ostrý štart konferencie je o 9. Preto bude dobré, keď sa tam začnete schádzať okolo nejaké 8:30 až 9. Čo je ešte dobré je to, teda čím sa na táto naša konferencia podobá na tie klasické konferencie, je to, že tam bude kávička a že tam bude aj nejaké občerstvenie, takže... Na to sa teším najviac. Na to sa vždy Robo teší najviac a vlastne aj ja. A týmto vás na tú konferenciu všetky srdečne pozývam a dúfam, že sa tam uvidíme, lebo to bude fakt dobré. Zober si dovolenku a prídi. Tak sa majte. Majte sa. Čauko. Ahoj.